v meste mrtvých. To hovoríme o tej hámu na vtre? Ožíva legenda. Sme vedci, nie hľadači pokladov. Prišli odhaliť tajomstvo. Myslím, že to je kniha mŕtvych. S vidinou pradávneho pokladu. Ematy. Ale vypustili silu, ktorú svet nikdy nevidel. To je ja. Nesmiete to čítať! Super, začína to byť čoraz lepšie. Brendan Fraser. Toho muža pochovali zaživa. A Rachel Weisz. Málo kto sa z púšte vrátil. Smrť je len začiatok. Múmia v sobotu o 16:25 na Jojke.